Dozviete sa, ako presne ste dnes vyvedení od bodu, keď pokojne sedíte na gauči a pozeráte film s priateľmi, k bodu, keď budete pripravení vziať zbraň a pochodovať s ňou na svojich priateľov len preto, že majú iný názor. Možno sa vám teraz táto myšlienka môže zdať nepredstaviteľná, ale uvidíte, ako ste k tomuto bodu už umelo vedení manipulatívnymi metódami. Jednou z hlavných metód, ktoré dnes nepriateľ demokracie používa proti vám a proti celému svetu, ktorou vyvoláva nenávisť v spoločnosti rôznych krajín a rozpútava regionálne konflikty a globálne vojny, je metóda dehumanizácie. Zámerným odľučťovaním jednej skupiny ľudí v očiach druhej robia z ľudí nenávisníkov svojich spolupracovníkov a susedov, ale čo je ešte horšie, aj ich potenciálnych. Na dosiahnutie dehumanizácie a rozdelenia spoločnosti nepriateľ používa taktiku značkovania a nálepkovania. Jednou z nálepiek, ktoré nepriateľ používa vo svojej globálnej a krvavej hre s ľudskými životmi, je slovo kult. Budete šokovaní, keď sa dozviete, koľko smútku ľuďom a koľko tragédií americkému ľudu a celému svetu spôsobilo a stále spôsobuje zámerné používanie pejoratívnej nálepky kult alebo